Kto a prečo sa rozhodol s nami takto kruto experimentovať v čase, keď sa autodoprava ešte nezotavila z rán hospodárskej krízy a veľkej straty zákaziek? V závere roku 2008 a v roku 2009 bolo odobratých vyše 1300 vozidiel dopravným spoločnostiam, ktoré neboli schopné splácať leasing, prevažne z dôvodu druhotnej platobnej neschopnosti. Tie firmy, ktoré ešte prudký pokles preprav prežili, dostali 1. januára úder pod pás. Úder pod pás v podobe spoplatnenia vyše 1400 km ciest prvej triedy. Naozaj, excelentný unikát pre vlastných občanov a daňových poplatníkov. Prečo si vláda nesiahne do vlastných radov, nerobí rázne opatrenia pre zníženie výdavkov štátnej správy, zníženie platieb za štátne zákazky výberom najvýhodnejších ponúk a zvýšenie príjmov predajom s najlepšími ponukami pre štát? Mýtny tender je typickým príkladom predraženia, ktorý zaplatíme všetci našimi mozľami. Miesto efektívnejšieho spravovania peňazí nás, daňových poplatníkov, pristupuje vláda k ďalšiemu drastickému zdaneniu nás, všetkých konečných spotrebiteľov, formou mýta, ktoré nám zvyšuje výdavky na cesty 20 až 30 násobne, ktoré doteraz neboli spoplatnené a sú vo veľkej miere v zlom stave. Vláda by sa mala zamerať na tranzitujúce vozidlá, veď sme typickou tranzitnou krajinou. Miesto toho zaťažuje domácich dopravcov ďalšími a tentoraz likvidačnými poplatkami na cestách, na ktorých stačilo dať jednoduchú značku zákaz vjazdu tranzitujúcich vozidiel na 7,5 tony alebo 12 tón, tak ako je tomu aj v iných európskych krajinách. Miesto toho tu minister dopravy hovorí o praskajúcich domoch a preťažených vozidlách. Mal by obhajovať dopravu, ale robí tak kampaň proti dopravcom. Ak cesty ničia kamióny, tak ich treba kontrolovať, vážiť a pokutovať. Úžitkové vozidlá sú vyrobené tak, že aj pri maximálnej povolenej záťaži neničia cesty viac ako iné vozidlá na cestách. Vyplýva to z predpísaných nápravových tlakov a to by mal minister dopravy vedieť. Mal by sa skôr pozrieť na to, aká je u nás kvalita ciest, ako sa udržiavajú a opravujú, keď sa tak rýchlo opotrebovávajú. A obyvatelia popraskaných domov by sa ho mali opýtať, prečo nie sú na cestách v obci dopravné značky zakazujúce tranzit vozidiel na 7,5 tony. Mýtny systém od začiatku spustenia vykazuje množstvo nedostatkov. Národná diaľničná spoločnosť a SkyToll i minister dopravy stále tvrdia, že všetko je v poriadku a drobné chybičky sa odstraňujú. Nie je to na úkor spotrebiteľa? Minister by sa konečne na vec mal pozrieť ako spotrebiteľ. Ako je zabezpečená ochrana spotrebiteľa, keď z výkazov jazd nie je jasné, koľko ste prejazdili kilometrov, úseky sú kódované a s každým odjazdeným dňom pribúda halda papierov, ktorým dopravcovia musia venovať obrovské množstvo času. Mýto preukázateľne zlyhalo. Neostáva nám nič iné, ako sa znovu vrátiť s protestom na cesty, ktoré nás živia a teraz aj ničia. Žiadame zredukovať vymedzenie spoplatnených ciest na pôvodný stav spoplatnenia, teda na všetky diaľnice, rýchlostné cesty a vybrané cesty prvej triedy v rozsahu 333,4 km, ktoré boli 1. januáru 2009 v cestnej databánke Slovenskej správy ciest spoplatnené pre vozidla nad 3,5 tony, a to s účinnosťou od 1. februára 2010. Alebo pozastaviť mýto do 30.6.2010 a do toho termínu upraviť rozsah spoplatnených ciest na úroveň konsenzu medzi ministerstvom dopravy, sociálnymi partnermi a zástupcami autodopravcov. Vyslovujeme požudovanie nad vyjadreniami Národnej diaľničnej spoločnosti a SkyTollu, ktoré nás prostredníctvom médií masírujú údajmi o strate, ktorú odklad mýta spôsobuje im a štátu,
Minister dopravy už mal vyrúbiť sankcie voči kompetentným za systémové a vecné chyby, ktoré spôsobili poškodzovanie spotrebiteľa, mal požiadať Slovenskú obchodnú inšpekciu a Najvyšší kontrolný úrad ako nezávislý orgán vykonávajúci kontrolu hospodárenia o hĺbkovú kontrolu dodávateľa elektronického mýta. V Čechách bola stanovená sankcia pre dodávateľa mýtneho systému 5 miliónov českých korún za každý deň omeškania. V Nemecku prebieha súdne konanie medzi vládou a dodávateľom mýtneho systému v sume 3 miliardy eur. A čo u nás? Na koho strane stojí minister dopravy a premiér? Na strane občanov a daňových poplatníkov, alebo na strane dodávateľa mýtneho systému? Dámy a páni, vážení spoluobčania, v mene Únie autodopravcov Slovenska u nás s podporou Republikovej únie zamestnávateľov, Slovenskej živnostenskej komory a Združenia podnikateľov Slovenska vyhlasujeme štrajk v súlade s Ústavou Slovenskej republiky, článok 37, odsek 4, na ochranu hospodárskych a sociálnych záujmov spojený s pokračovaním informačno-petičnej kampane. Cieľom je vytvoriť pre subjekty podnikajúce v doprave na Slovensku akceptovateľné prostredie, ktoré zabráni likvidačnému nastaveniu mýtneho systému v rozsahu spoplatnenia ciest prvej triedy, ktoré nemá v Európskej únii obdobu a v žiadnej inej krajine taký veľký rozsah a dopad na vnútroštátnu dopravu. Zároveň budeme rokovať o všetkých 11 požiadavkách 28. decembra 2009. Vyzývame premiéra, aby zrušil spoplatnenie ciest prvej triedy od 1. februára 2010 pre vás aj rokovaním s Česmadom. Pre vnútroštátnu autodopravu je nastavenie mýta na cestách prvej triedy nepriateľné. Vyzývame touto cestou všetkých autodopravcov s vozidlami na 3,5 tony, aby sa aktívne zapojili do druhej vlny protestu autodopravcov. Prosíme všetkých obyvateľov Slovenska o rovnakú solidaritu, ktorú nám prejavili pri prvých protestoch v januári a prišli nás podporiť. Chceme spravodlivé mýto na cestách, ktoré sa štandardne spoplatňujú v Európskej únii, ale nie na okreskách, ktoré stavali ešte naši otcovia a starí otcovia. Nespochybňovali sme a nespochybňujeme spoplatnenie diaľnic a rýchlostných ciest a nevyhýbame sa ďalšiemu spoplatneniu nových diaľnic a rýchlostných ciest, ktoré nám všetkým štát vybuduje. Chceme však priateľné podmienky pre našu prácu v prospech všetkých občanov Slovenska, nie neúnosné a likvidačné zaťaženie. Slovenské hospodárstvo stojí aj na kolesách autodopravcov. Na záver mi dovolte poďakovať 80 000 fanúšikov na Facebooku a viac ako 60 000 občanov, ktorí sa zapojili do informačno-petičnej akcii, ktorá pokračuje i naďalej. Nespochybniteľne ďakujeme aj všetkým organizáciám, ktoré nás podporujú. Ďakujem.